Dnes naozaj vieme nájsť už aj v našich zelovococh také veľké, macaté, mastné, hej, poriadne ťažké, mesité mandle, datle. Viete čo, u nás zelovoci sú nové, že pistácie, datle a mandle. A tie mandle sú také veľké, že aj sú drahé, ale do toho môžeš kúsať jak do jablčka. Taká veľká je a je sušená pritom. Tak čo je posledná odpoveď? Čo je 5? Sorry. To čo sú z Černobylu mandle? Naozaj mandle? Takéto veľké mandle máme. A datle som chcel povedať na konci v tomto rozhovore, príhovore k ľudu. Datle. Datle? Aha. Tak datle alebo ďatle? Ďatle. Prečo tu je L mekčeň? Datle. Je to datľa. Datľa. Množné číslo. Pôjdeme ďatle. Výborne. Pôjdeme do tla. Dobre, bude tam tá grafika, čo si sa pýtal. Pohľadu. Ešte teda mám to vyriešiť raz? Nie. Verím všetko, čo sa deje vo vašom zelovoci. Donesiem ti zajtra ukázať? Áno, áno, prosím. Ukážem ti to zajtra, dobre? Ale nám sa najviac páčili tie veľké, mesité, masné. Ďakujeme, ideme, poď. Grafika. Kokos, ja tu zaháňam infarkt a mozgovú porážku a ty si zo mňa robíš vrtulu ešte k tomu. Ale nie, tak sa smiali sme sa na všetkom, čo si povedal. Veď ti dávam support. Ale prečo mandle? Nech sa páči.